Duša tohto podvodníka sa už podľa zásluh varí kdesi v pekle. Vražda falošného liečiteľa. Spolok detí svetla. Ty čo? Spolok hlupákov a bláznov, ktorí popierajú zdravý rozum a vedu. Návšteva šéfky sekty. Musíš sa zriecť vedy. Zriekam sa ťa veda. Aj vlastnej matky. Vy spolu iba pracujete alebo aj niečo iné? Mami. Budú mať následky. Tá moja choroba už prepukla. Ste si istý? Komediálna krimiséria. Keď ste sa už do toho tak pekne vsúložili, tak sa z toho aj pekne vysúložte. Einstein. V piatok o 20:40 na Wow.